mi, môžem sa ich prosím trochu prejsť? Jasné, ale dávaj si pozor a nechoď ďaleko. Ďakujem. No, to je dobré, môžem ísť ďalej. Hop. Jana. Tu sa radšej otočím. Hej, dievča, si v pohode? Hej, vstávaj. No tak. Vstaň. Sakra. Kto ste? Ja som nikto. Nikdy si ma nevidela. Teraz choď domov. Ale ďakujem, že ste ma zachránili. V pohode. Teraz bež. Kto to asi bol?